Milí záhradkári, vitajte pri počúvaní podcastu, kde záhrada ožíva v každej epizóde. Dnes vás spoza mikrofónu zdraví Filip Kadlečík, moja kolegyňa Marcela Šišoláková a máme aj váženého hostia, pána Jána Tancíka. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň a vítam vás, pán Tancík. Dobrý deň, milí záhradkári. Ja som veľmi rada, že ste k nám opäť prišli. Práve v sezóne, keď sa na nás valí taká pohroma, sme to my záhradkári nazvali, lebo naozaj je to pohroma hlavne pre vinohradníkov. A vyskytuje sa nám tu vo veľkom zlaté žltnutie viniča. Čo je to zlaté žltnutie viniča? Máme sa toho až tak veľmi obávať? No, zlaté žltnutie viniča je pre nás nová choroba. Je to fytoplazmóza, čo znamená, že ju zapríčiňujú fytoplazmy. Je to choroba, ktorá je veľmi nebezpečná. Je na zozname karanténnych škodcov, takže svedčí o tom, že je to nebezpečná choroba a pravda, môže nám to ohroziť vinohradníctvo. Uh-huh. A spomínali ste, že karanténna. Čiže už sme asi v tej karanténe, že? Áno, práve v týchto dňoch 19. septembra boli vyhlásené tie karanténne opatrenia za 6 okresov Slovenska. Uh-huh. A ktoré sú to okresy? To sú okresy Zlaté Moravce, Nitra, Levice, Galanta, Nové Zámky a Sobrance. Uh-huh. A čo si má pod tým človek predstaviť, že sú tieto okresy v karanténe a zároveň akože mňa by ešte aj zaujímalo, že aká veľká je tá hrozba, akože v zmysle toho, že ja neviem, môže to zdecimovať v tom danom okrese vinohradníctvo alebo tak, alebo že vlastne o čom sa tu rozprávame, ak to človek nevie takto naprvu. Tak z toho vyhlásenia karantény v jednotlivých okresoch to znamená, že sú určité povinnosti pestovateľov v tejto zóne. No a tam sa presne dáva, čo sa má robiť. Tam je tá likvidácia všetkých príznakových krov viniča, potom pravidelný monitoring cikád na jar, vykonať ošetrenia proti cikádam, chemicky alebo biologickými prípravkami, tiež potom pálenie zvyškov viniča, poreze, opakovaná výsadba je možná len po minimálne 2 rokoch a tak ďalej. Sú to aj niektoré zákazy, čo sa nesmie, nesmie sa dosádzať, sa nesmú nové kry, no a nesmú sa zakladať a prihlasovať množiteľské porasty. A tieto vlastne všetky podmienky nájdeme aj na stránke UKSUPu. Áno, všetko toto je dané na stránke UKSUPu a tiež UKSUP to aj rozposlal všetkým vinohradníckym obciam, združeniam v rámci toho okresu. No je to pravda, neviem, že či ty si to nepostrehol, lebo vy nie ste v tej oblasti, ale ja som teda v okrese Galanta a naozaj aj na sociálnych sieťach idú tieto upozornenia vlastne, aby sa k tomu záhradkári dostali, že máme tu to zlaté žltnutie viniča. Ale čo vlastne to zlaté žltnutie viniča je? Spomínali ste, že je to teda fytoplazma a máme tu nejakého prenášača, ktorý toto ochorenie vlastne prenáša. Áno. Tak toto ochorenie je ochorenie, ktoré zapričiňujú fytoplazmy. Pomenovanie táto fytoplazma dostala Grapevine fluorescens dore fytoplazma. Alebo je to taký dlhý názov veľmi. Áno, starší bol trochu kratší. Candidatus fytoplazma vitis. A to je fytoplazma, ktorá spôsobuje toto ochorenie. No a čo sú fytoplazmy? To sú baktérie, ktoré nemajú stálny obal, nemajú pevný obal, ale len opnú. Znamená, nemajú stálny tvar, nedajú sa identifikovať nejako mikroskopicky. Identifikácia je možná len molekulárnou metódou. Nedajú sa ani chovať na umelej výžive. Žijú iba v živých organizmoch, to znamená v rastlinách alebo v tele toho vektora.
A ten vektor, to je vlastne tá naša už je žiaľ naša cikáda alebo cikádka viničová. Vektor tohto ochorenia je cikádka viničová Scapheus titanus. Je to cikáda, ktorá pochádza z Ameriky. Ona sa dostala do Európy, nikto nevie pravda kedy, ale tie prvé príznaky tejto choroby boli popísané v roku 1955 v južnom Francúzsku. Pravda, vtedy sa ešte nevedelo, čo to spôsobuje. Pripisovalo sa to nejakým fyziologickým poruchám. Neskôršie boli zistené, že je tam nejaký patogén. Tieto patogény najprv boli pomenované ako mykoplazmy a potom od roku 1994 sú pomenované ako fytoplazmy. Takže vlastne táto cikádka nám nespôsobuje tú chorobu, ale prenáša nám vlastne túto chorobu. Áno, takže táto choroba sa vlastne, ten začiatok sa viaže na prenos tejto chorobe, lebo túto fytoplazmu sme v Európe mali, ale nebola vo viniči a nemalo ju kto preniesť. Až keď sa dostala do Európy táto cikádka, tak ona preniesla z niektorých zdrojov, ktoré sú v niektorých iných rastlinách, tá fytoplazma na vinič. A tedy sa začala šíriť. Táto cikádka je monofák, živí sa hlavne viničom a preto aj tak veľmi rýchlo sa šíri toto ochorenie, lebo táto cikádka neodchádza na iné rastliny. Môže prejsť tak príležitostne, že spraví nejaké tie probné pichy, ale sa potom vracia na vinič a tu veľmi rýchlo prenáša a preto aj také veľké alebo rýchle prepuknutie tejto choroby, ako aj tu, čo bolo zaznamenané. A toto je úplná novinka? Akože toto ešte že teraz je vlastne ako keby ten karanténny stav po prvýkrát, alebo už sa to nejak opakuje? V roku 2021 bolo prvýkrát vyhlásené. Okay. Toto ochorenie na Slovensku bolo konštatované prvýkrát v roku 2021 v okrese Nové Zámky. A teraz sa tento rok v júni sa odoberali znovu vzorky a boli konštatované, ako sme povedali, v tých 6 okresoch, kde sa potom aj vypísala tá karanténa. A aké sú príznaky tohto ochorenia? Lebo možno sa niekému lajkovi, záhradkárovi začínajúcemu bude zdať, že proste sú to nejaké suché listy, že ide jeseň, že je to také prirodzené, ale nie je to úplne celkom tak, lebo tých príznakov je asi viac, podľa ktorých môžeme toto ochorenie rozpoznať. Áno, táto choroba zapričinuje symptómy na celej rastliny. Také najmarkantnejšie alebo najznámenejšie sú tie zmena farby listov. Počas leta tak v júli začínajú tie listy u bielých odrôd žlknúť a majú taký kovový lesk. Modré sorty, ich listy zasa začínajú sa meniť do červená. Sú červené. Potom príznaky sú aj na letorastoch. Tie letorastu nie sú úplne vyzreté. Strieda sa časť letorastu, ktorá je ešte zelená, nedozretá a s dozretou. Znamená, oni nedozrejú dostatočne a preto potom v zime často vymrzajú. Aj na strapcoch máme, na bobuliach máme tiež príznaky, tie strapce nie sú úplné, hrozná sú menšie a tiež aj chuť tých hroziem je iná, aj majú viac kyselín, menej cukra a znamená aj samotná kvalita hrozná vína je potom znížená. Takže relatívne ľahko v podstate vieme rozlišiť toto ochorenie. Áno, ľahko sa dá rozlíšiť, vidieť, že sa jedná o tejto chorobe, ale môže sa zameniť táto choroba aj s inými chorobami. Napríklad ešte jedna fytoplazma na viniči, ktorá spôsobuje, a to je fytoplazma stolbur. Stolbur je známe ochorenie, lebo on zapričinuje
ochorenia na rôznych pestovaných rastlinách, ale aj na burinách. Takže to nie je jediná, ale tie príznaky sú skoro rovnaké a rozlíšiť sa dá ale molekulárnymi metódami. Čiže odoberú vzorky a vlastne... Áno, odoberú sa vzorky a tak. Tak ešte také rozdiely by sa dali nájsť v tom, že napríklad flavescens dore, to zlaté žlknutie sa šíri akoby kruhovito. Od tej rastliny, ktorá bola prvýkrát napadnutá, susedné rastliny bývajú napadnuté, lebo tam tie cikády roznášajú. Tieto cikády nelietajú veľmi ďaleko, môžu lietať do 50 metrov, ale keď sú zachytené, pravda, vzdušnými prúdmi, môžu sa dostať na veľké vzdialenosti. Kým cikáda, ktorá prenáša ten stolbur viniča, to je Hylaeistes obsoletus, tá je oligofát, polyfák, takže ona roznáša všade a ona na rôznych miestach sa pričinuje. Znamená, vtedy máme ojedinelé rastliny na rôznych miestach a pri flavescens dore sú kruhovite. Mňa by zaujímalo, lebo mne to príde, že profesionáli, alebo teda ľudia, ktorí sa naozaj pestovaniu venujú akože na nejakej odbornej úrovni, asi vedia, čo majú spraviť a tak, a ako si s tým poradiť, ale predpokladám, že nás počúva aj veľa ľudí, ktorí majú vinič len tak proste akože niekde natiahnutý v záhrade, akože nejaký jeden riadok alebo čo. A možno akože aj oni môžu byť kvázi ten problém z pohľadu šírenia, lebo možno tí profíci si to vedia akože fakt zmanažovať, zabezpečiť a tak a dávať si pozor, ale keď to proste prejde cez tie záhradky tých ľudí napríklad, tak tam to môže byť ťažšie regulovateľné. Tak čo má spraviť taký ten úplne, že malopestovateľ, alebo čo jednoducho... Taký klasický záhradkár. Áno, každý záhradkár, aj ten, ktorý má len jeden ker, musí dodržiavať tieto metodické opatrenia, ktoré sú ktoré dané. sme si už hovorili. Znamená, ak sa zjavia symptómy, mal by zničiť ten vinohrad. Zničiť treba celú nadzemnú časť, ale aj koreň, ak sa dá vybrať, áno, a spáliť ich treba. Čiže nekompostovať, ale áno, spáliť. Tiež by mal sledovať ten výskyt tohto prenášača vektora. To sa dá buď vizuálne, takže sa pozerá, alebo smíkaním, alebo striasaním do toho smíkadla a tiež sa môže aj žltými lepovými doštičkami. No a podľa potom výskytu treba robiť ochranné opatrenia proti vektorovi. Striekať najmenej 2-krát do roka. Proti larvám sa strieka, keď sa vyskytujú larvy druhého a začína výskyt tretieho instaru. Malo by sa sledovať, pravda, vedieť, rozlíšiť, pravda, pre záhradkára. Nie je to také jednoduché, ale už keď sú larvy, keď sa nachytajú, treba spraviť ten prvý postrek od 7 až 10 dní, 14 druhý postrek. Čiže my vlastne prioritne likvidujeme túto cikádu. Áno. Proti chorobe, znamená proti tej fytoplazme, nemôžeme zasahovať. Nie sú žiadne priame spôsoby ochrany. Jediná spôsob ochrany je tento ničiť vektorov. A pravda, aj vysádzať zdravý sadový materiál, lebo sa táto fytoplazma môže preniesť aj sadový materiál, aj sadenica. Takže vlastne prioritne zlikvidovať tie napadnuté rastliny a potom vlastne zasahovať proti tej cikátke. A mne príde ale dôležité, že teda nemám si tam hneď vysázať nové, hej? No, tam by sa asi malo zasa otázne je, že či môžem, pre mňa je otázne, akože, lebo však ľudia proste chcú. Na to miesto obnoviť, že 6 metrov vedľa môžem, alebo proste počkať tie 2 roky a v rámci tých 100 metrov štvorcových. Tak na tých záhradách to
neviem, či je regulované, ale logicky to vyzerá tak, že by sa mohlo, ak máš tu len jedno a dáš na druhý koniec záhrady, tak by nemalo byť. Ale tuto sa v prvom rade na vinohrad. Jasné, na tom jasné, mieste. Treba 2 roky tam pestovať nejakú inú plodinu. A ja som sa ťa chcel opýtať, že ako je to vlastne s tým spaľovaním, že ja to legálne akože môžem spáliť u mňa v záhrade? Toto je to, že spaľovanie v záhrade nie je úplne v poriadku. Áno, aj na toto mysleli i tí zákonodavci, čo dávali tú verejnú vyhlášku, tam sa dáva, že treba zavolať, že treba byť v kontakte že ohlásime vlastne, že ideme likvidovať. Zborom a tak ďalej a všetko sa tam dáva. Hej. Že ak to chceme spraviť po poriadku, tak teda takýmto spôsobom. Hej. Čiže najprv ohlásime, že ideme likvidovať túto. Inak aj tak by sme to vlastne mali ohlasovať, že sme mali v záhrade túto napadnutú rastlinu. No, to je tiež... Čiže máme aj toto vlastne ohlásiť na úksup, myslím sa to ohlasuje. A teda ak ideme likvidovať túto rastlinu, tak vlastne zasa ohlásiť aj hasičom, možno aj miestnemu úradu, že teda ideme likvidovať a páliť tieto rastliny. Áno, treba byť spojený s tým. Poznáme prax, hej, len chcem akože, aby sme povedali, že... Tak ale vieš, stane sa napríklad aj na tých malých dvoroch a malých záhradách, že teda niektorí ešte tí, čo boli naučení, že však ideme spáliť, ja neviem, vykopanú kukuricu, tak proste to zapália a teraz susedia všetci v panike, že čo horí. Takže tiež to nie je úplne v poriadku a naozaj tie záhrady sú malé, je tam riziko prenosu nemali by sa požiaru. spáľovať. Ale teda naozaj niektoré napadnuté rastliny, presne ako tento vinič, tam už nie je iná cesta, len to musíme naozaj takto zlikvidovať, lebo tým kompostovaním vlastne by sme iba podporili prenos alebo rozširovanie tejto choroby. A môžeme urobiť ešte okrem likvidácie tých napadnutých rastlín niečo teraz v jesennom období? Lebo tie cikády už podľa mňa teraz asi končia ten svoj aktívny život, keď to mám takto povedať, že už idú pomaly zimovať. Cikád lietajú tak povede do prvých mrazov. V septembri ešte sú, ale s prvými mrazmi už nie sú. Zostávajú vajíčka nakladené, ktoré samičky kladú pod kôru letorastov. Čiže tých nových vlastne dvojročných letorastov. No a tu často nakladú na tie dvojročné, ktoré boli odstrihnuté. Takže tu sa dá potom počas zimy odstrihnúť ten koniec a zasa zničiť, spáliť tú odstrihnutú časť. Čiže nejaká takáto mechanická ochrana je tam možná. Vtedy zničíme tie nakladené vajíčka. A je tam možná, už potom vlastne zase začíname od jary tým jarným postrekom. A aký postrek máme aplikovať, aby sme zlikvidovali toto? Postrek môžeme robiť aj proti vajíčkam. Tam zaberajú tie zimné postreky olejovými prípravkami môžeme robiť. No a potom najvýznamnejší sú tie, o ktorých sme hovorili, proti larvám. Znamená, treba sledovať, už tam v polovici mája treba začať so sledovaním liahnutia lariev. Buď vyvešáme tie žlté lepové dosky, alebo každý týždeň aspoň 2-krát striasame, pozeráme na listy a keď zistíme ten prvotný výskyt, tam sú tie malé larvy, to je prvého instaru, druhého, a keď začne dominovať ten druhý a máme nejakých tie jedince aj v treťom instare, tedy je najoptimálnejšie robiť postrek. To si môžete pozrieť. Je to biologická ochrana možná? Možná je aj biologická ochrana, možná je ochrana aj biologickými prípravkami. My sme to robili ešte v tých prvých rokoch, ako sa vyskytol tento vektor a ešte nebola ani choroba, keď tam niekde 2015, 16, 17 sme skúšali niektoré biologické prípravky, ako napríklad Nemazal, to je ten prípravok na bázi aktívnej látky azadirachtin, aj výťažok zo semien tropického stropu Azadirachta indica.
ten sme použili spolu s pomarančovým olejom, ktorý sme použili ako zmáčadlo. Hej. A pri takých 2 litrov tohto nemazálu a liter tohto, alebo už si to ani nepamätám koľko, ale sa to dávalo, boli výsledky také optimálne. Hej. Nebolo to 100% ako pri chemickej, ale boli to okolo tých 70-80% zníženie populácie. Čiže pre bioeko-záhradkárov máme dobrú správu, že áno, môžeme aj takto zasiahnuť. To je zaujímavé pre tých, ktorí majú vo vinohrade nasadené tieto dravé roztoče, alebo robia aj ochranu proti obalovačom metením samcov, aby si nezničili aj tie ďalšie, aj tých ďalších prirodzených nepriateľov, ktorí sa tu rozvili tým chemickým postrekom. Na Slovensku máme ale veľa takých možno opustených alebo zanedbaných vinohradov. Vidíte aj tuto taký potenciál, že to môže byť taký zdroj nákazy? Áno, tie opustené vinohrady zanedbané, kde sa nerobí žiadna ochrana, môžu byť rezervoárov tejto fytoplazmy. Hej. Určite tam tento vektor je, hej, prenáša a potom spätne nám môže odtiaľ prichádzať. Tiež aj pri záhradkároch, ak sused nerobí ochranu, tak odtiaľ nám môžu zasa doletieť vektory, hej, ktoré sú nakazené touto fytoplazmou a preniesť nám. Čiže musíme sa mať na pozore, ak máme takéto niečo v okolí, alebo naozaj sa zomknúť a robiť tú ochranu všetci spoločne. Dôležité je aj tieto rastliny ničiť. Hej. Aj to v okolí, ak máme nejaké tie, ktoré vyrástli samo, alebo ako aj tie ničiť. A technicky myslíte, že môžeme vyzvať majiteľa toho pozemku, aby si to odstránil v prípade, že vieme, že to tam akože niečo je, hej? Alebo akože je na to nejaká možnosť? Áno. Lebo on to možno nerieši, hej? Alebo je to nejaký proste vnúk, ktorý pomaly ani nevie, alebo čo, ale starať by sa o to mal, keď je to jeho majetok. Áno, tu je zasa na ťahu štát, aby to nejak riešil. Hej, buď to vytvoril nejaké fondy, kde by sa to spravilo, alebo nejaké zákony, aby sa to spravilo jednoducho. Toto je veľmi dôležité spomenúť naozaj, lebo veľa záhradkárov v súčasnosti už vlastne nasadilo dravého roztoča do svojich záhrad. Ja sa tiež chystám konečne v budúcom roku na tento krok, lebo som si tam teda objavila neželaných hostí v mojej záhrade. A teda dá sa vlastne táto biologická ochrana aplikovať, aj keď mám tohoto dravého roztoča v záhrade. Áno, dá sa. No výborne. Ty máš dravého roztoča? Nie, vôbec. Pre mňa to je novinka. Akože... Môžete si objednať u nás. Takže áno, treba však podľa mňa, na to máme tú záhradu, aby sme tam najedli bez nejakých obáv. Takže poďme aplikovať aj tú biologickú ochranu. Aj tú mechanickú dôležitú, ktorú ste spomínali, že naozaj vieme tak eliminovať tú cikádu vlastne tým, že odrežeme na začiatku alebo na konci zimy, teda vlastne tie letorasty, kde môžu byť teoreticky nakladené tie vajíčka. Áno. Dá sa aj tak znížiť tá populácia. Mňa by akože zaujímalo, ešte som sa tak trošku oblúkom vrátil k tomu úvodu, lebo ja neviem, stále sa bavíme o tom, akože, že je to pohroma, ale že keď vo Francúzsku to bolo už 1955 alebo 50, potom 9 a Francúzi stále robia víno, takže akože nezničí to teraz celý vinársky priemysel, hej, ale že sú tam pravdepodobne nejaké ekonomické škody a samozrejme tá práca je komplikovanejšia. Áno, sú ekonomické škody. Napríklad v talianskom regióne Veneto boli tých koncom 90. začiatkom 2000. roku bol tiež veľký výskyt tohto ochorenia. Bolo zničené 70% vinohradov. To je značné, hej? Takže už to je také. No ale dá sa to predísť s týmito opatreniami, aby sa znížila ten výskyt tej choroby. A napríklad v tom Venete je to tak, že
tá choroba tadiaľ prešla a akože už povedzme teraz je tu, alebo ešte stále sa tam s ňou boria, akurát už s tým vedia pracovať? No, stále tam je, ale vedia ako na to a robia tie ochranné opatrenia proti vektorom. A proti tomuto asi neexistuje nasadenie nejakej odrody, ktorá už je špeciálne akože pripravená na túto chorobu, hej? Že... Tak zatiaľ nemáme také, ako všetky odrody sú náchylné, pravda, tá odolnosť u niektorých je väčšia, niektorých menšia, hej? Alebo inak povedané, niektoré sú citlivejšie, niektoré menej citlivé. Tak ja dúfam, že na Slovensku to nepríde až do takéhoto štádia. Lebo naozaj práve tie okresy, ktoré ste spomínali, sú známe pestovaním vínohradov. Lebo však viem, každý môj sused... Na Orave toho je asi trochu menej. Každý môj sused má vínohrad a naozaj sa ma všetci pýtajú, že no čo s tým žltnutím, že už vieš niečo viac, máme to tu, nemáme to tu, no tak treba sa pozerať po tých vínohradoch a treba si to kontrolovať a naozaj nahlásiť, ak niečo nájdeme. Nebyť taký, že mám tú chorobu a teraz nikomu to nepoviem, aby sa nepovedalo, že sa to šíri odo mňa. To určite nerobme. Naozaj priznajme toho, že máme túto chorobu v záhrade. Keď ju máme, ona bude kulminovať. Ona po 2-3 rokoch nám môže zničiť ten ker. Znamená zničiť aj celý vinohrad. A môže sa stať, že veľakrát hovoríme o vzdochách, že už aby prišla taká poriadna zima, aby tie vzdochy vymrzli. Tak tejto cíkatke by vadilo, ak by mrzlo? Tak určité teploty určite ich ničia, ale väčšina hmyzu je prispôsobená nízkym teplotám. To každú zimu naozaj novinári a aj laická verejnosť sa pýta, že ako to bude s tým prezimovaním, alebo ako, ale treba si povedať, že ten hmyz, čo sú aj, niektorí sú škodcovia, bol tu dávno, pred nami a prispôsobený je na tieto naše podmienky. Pravda, ten, ktorý príde z nejakých iných regiónoch, musí sa prispôsobiť. Ak sa neprispôsobí, tak sa neujme u nás. Ale väčšinou sú oni prispôsobení na tie zimy. Niektorým, môžeme povedať škodcom, vadí práve tá teplá zima. Že im vadí teplá zima. Vadí im teplá zima, lebo oni predčasne sa aktivujú, potom znovu príde zima. Potom ich to sekne. A majú to narušené a potom je to napadnutie nižšie, pre nás lepšie. Tak vlastne tie neskoré jarné mrazy sú na niečo aj dobré. Práve, že na niečo sú zlé, na niečo sú dobré. Akože, no. Ale je pravda, že aj tento rok ja mám taký pocit, že aj tých bzdôch bolo trochu menej ako minulý rok. Neviem, ale veľa ľudí v mojom okolí hovorí, že malo teda menší výskyt, že oni prišli až tak teraz už koncom a vlastne začiatkom jesene, že až teraz sa tak veľmi rozmohli, že naozaj to leto bolo celkom v pohode. Tak vždy tí noví škodcovia, ktorí prídu na nové územie, nemajú v tých prvých rokoch výrazných prirodzených nepriateľov. Až neskôršie sa prispôsobia a potom tú populáciu môžu trochu redukovať. Tie prvé roky bývajú také najhoršie. Najhoršie pre záhradkárov. No. A táto cíkatka má nejakého prirodzeného predátora u nás? Má tiež prirodzených nepriateľov, má aj predátorov, aj parazitoidov. Čiže ale nie je nedotknutelná. Nie. Ale pravda, musíme dať priestor tým prirodzeným nepriateľom. Ak robíme chemickú ochranu vo vinohrade aj striekame, tak tam istotne tých prirodzených nepriateľov nebudeme mať veľa. Takže zase sme pri tom, že tá biologická ochrana naozaj má svoj význam, hoci je možno veľakrát ťažšie určiť, že kedy zasiahnuť, že? Lebo nie je na to kalendár, že teraz použite takýto prípravok, lebo teraz je ten vhodný čas. Biologická ochrana je
zložitejšia ako chemická. Tá aj samotná účinnosť tých prípravkov nie je vždy taká vysoká ako chemických. Musí sa robiť predstihom, musí sa často robiť aj viac postrekov a musia sa dodržiavať určité podmienky. Napríklad, ak sú prípravky na bázi húb, tak tam musí byť vlhko. Nemôžeme striekať, keď je teplo, sucho. Musíme ráno, kým máme nejakú tú vlhkosť a tak ďalej. Znamená, tu musí byť aj väčšia znalosť okolo toho, ako pri chemických. Určite áno, ja tiež mám skúsenosť vlastne aj s chemickou, aj s biologickou ochranou. Musím povedať, že kým chemická naozaj zabere niekedy na prvý, na druhý krát, tak tá biologická trvá to síce dlhšie, ale zase mám lepší pocit, že si nestriekam teda nejakú chémiu do záhrady. A hlavne na izbovky a tie izbové rastliny. Tam sa mi občas teda vyskytnú nejaké strápky a podobná háveť, ktorú nechcem ja doma. V zatvorených priestoroch sa biologická ochrana dá viac využiť, lebo tu môžeme použiť živé organizmy, lebo keby sme ich použili v otvorených priestoroch, mohli by sa nám rozísť. Jednoducho idú z našej záhrady a takto, keď sú v zatvorených priestoroch, sa dá tých prirodzených nepriateľov vypustiť, ktorí veľmi účinne riešia daného škodcu. A tento dravý roztoč, ktorého sme spomínali, tak má nejaký vplyv na túto cikátku? Nie, nemá. No, lebo aby sme ho nebrali, lebo ja som mala taký dojem tento rok na jar, že proste viackrát bol spomínaný aj v médiách tento dravý roztoč a teraz všetci si to začali kupovať a aplikovať, lebo dravý roztoč je úplne na všetko vhodný. Ono to nie je celkom pravda. Nie, čakaj, my sme dostávali také spätné dopisy, výzvy, kde nám hovoria, že tie dravé roztoče vám nefungujú, ja mám aj ďalej červivé jablká. Tak kto vám povedal, že je to proti ovalovačom. Tie dravé roztoče ničia, napádajú organizmy, ktoré sú menšie ako oni. A oni sú 0,5 milimetra. Tak prakticky možno by mohli vyciciavať tie vajíčka. Tam len tie sú zasa pod kvorou, že ako by sa tam dostali. Oni sú jasné. No. Čiže nejaké strápky, roztoče, to viem tým vyriešiť. No. Vožky už nie. Vožky nie. Tam už potrebujeme lienky a ucholaky. Vajíčka niektoré by mohli, niektorého mizu a tak. Čiže hlavne na tieto strápky a roztoče. Áno. Dobre, takže presne už viem, čo si idem kúpiť, pretože mám na bylinkách doma, som zistila strápky a roztoče a to mi teda naozaj vadí. Tak to, ak máte v zatvorených priestoroch tam... Vonku v záhrade to mám. Vonku sa mi veľmi rozmohli. Potom tohto Typhlodomus sapyri, ak máte v zatvorených priestoroch, tam sú aj iné druhy, ktoré znášajú aj vyššie teploty. Dobre, takže idem na to. Bylinky moje, ja vás vyliečím. Ja celý čas rozmýšľam, že my sme tento rok nedali asi mililiter postreku do záhrady, ale podľa mňa to bolo hlavne vďaka tomu, že bolo také sucho. Akože že u nás fakt väčšinou proste príde iba nejaká hubová choroba, keď prší alebo niečo také, ale akože na tie také štandardné proste tekvicovité rastliny, rajčiny, uhorky a tak, že všetko išlo pekne. Akože možno neboli úplne najvýstavnejšie na svete, ako tie rastliny alebo tie plody, ale normálne, že tento rok úplne tak sama si existovala tá záhrada, mám taký pocit, že našťastie sme, vieš, 24 bolo stále, že slizniaky, neviem čo a tak, a tento rok bol taký... Tento rok ich bolo menej aj tých slizniakov. Mám taký pocit aj slizniakov, aj tých... Ja som videl iba zo pár vyslovene, akože po nejakých dažďoch vyliezli, ale... Tak len zase bolo asi menej dažďu na určitých lokalitách. Niekde bolo viac dažďov a boli aj slizniaky, no. No ako určite závisí od tej možno sme lokality. sa s tým naučili nejako žiť. Možno aj to je. No. Takže, že sme si to proste už tak asi nevšímali. No. Dobre, čiže inak hovoríme o nej tak pekne, že cikátka, ale teda nechceme ju vo svojich záhradách určite. Ja teda verím, že
sa zbavíme tejto cikatky? Čoskoro? Lebo fakt si neviem predstaviť týchto vinárov, vinohradníkov, že by prišli o 70% tých vinohradov. To je až katastrofálne pre mňa naozaj, že keď niekto tomu zasvetí celý život, ako aj tí páni, ktorí teda žiaľ od nás odišli v poslednej dobe, sa to tak roztrhlo žiaľ. Naozaj si neviem predstaviť, že by toto prišlo. Že nám to fakt zlikviduje tie vinohrady. Áno, je to drastické, môže sa to stať, ale keď sa budú dodržiavať tieto opatrenia, tak sa môžeme tomu vyhnúť. A viete, čo mne ešte ide taká otázka stále na jazyk, že my sa o tom rozprávame vlastne v septembri, ale že aj teraz prišli tie karanténne opatrenia, alebo tak a nemali treba akože prísť skôr, v zmysle toho, že nebolo to vidieť predtým, alebo že akože reagujeme dostatočne, že reagujeme akože dobre, alebo z vášho pohľadu, alebo... Či je to neskoro, myslíš? Ja len tak sa pýtam, lebo akože bavíme sa o tom, že ochrana sa robí akože niekedy v máji, v júni sledujeme a tak, potom vidíme to žltnutie tých listov a nikto nevidel to žltnutie tých listov, alebo... To žltnutie listov určite sa videlo aj v Lani. Hej? A mohlo sa možno predísť tomu. Hej? Sa mohlo skôr zasiahnuť. Áno. Toto je presne to, že nebuďme takí, že... Keď sa videli tie prvé príznaky, hej, tak sa mohlo. Hej. Ono z roka na rok ten počet napadnutých rastlín sa z 10 násobí. Hej, roka na rok. Lebo to, čo sme hovorili, že ten vektor je monofág. Živí sa iba na tom, na viniči. Takže v tom okruhu. A veľmi rýchlo sa šíri. Čiže týmto je vlastne zodpovedaná aj taká otázka, ktorú som ja dostala od našej čitateľky, že či môže tá cikáda vlastne prezimovať alebo tá poškodiť aj iné rastliny. Čiže nie. Lebo je to vlastne monofág. Monofág, ono zaznamenané je aj na iných rastlinách. Hej. Vieme, že ten plamienok plotný napríklad, to je veľmi častá rastlina. Máme ju všade, aj v blízkosti vinohradov, aj v samom meste, aj všade tiež môže byť napadnutá touto fytoplazmou, potom jelša, na tom plamienku, prepáčte, ma skočím do reči, lebo to ma zaujalo. Dva plamienok. Tam môžem pozorovať tiež nejaké symptómy? Sú asi iné. Tam symptómy sú iné, ale ona je, môžeme povedať, rezervoár potom tej fytoplazmy. Tak znovu, keď tam príde ojedinele táto cikáda Scaphoideus a začne tam tie testovacie vpichy, tak sa môže nakaziť od tela, preniesť potom na vinič. Dobre, čiže plamienok, potom ste spomínali jelšu, liesku. Jelšu, liesku, vrba. Tam tie tiež môžu byť napadnuté touto fytoplazmou. No výborne. Tak ja zase ako po každom podcaste s takouto tematikou prídem domov a začnem sledovať. A budeš to vidieť všade, čo? Kde čo mám. Presne ako tu bol pán Bakaj, ten nám rozprával o vrtivke rakitníkovej, tak už som len išla k tomu nášmu rakitníku, že dúfam, že tam nie je tá vrtivka. No nebola našťastie, ale teda vrtivky orechové mám v okolí požehnanie. A to je všade. Žiaľ. No dobre, takže asi nezostaneme veľmi vyplašení, ale majme sa na pozore. A hlavne dodržiavajme tie opatrenia, ktoré nám túto vyhlásenie karantény dáva. Áno, nedáva sa to len tak, aby si teda pracovníci UKSUPu vykázali svoju činnosť, ale určite to má svoje opodstatnenie a dodržiavajme to. Lebo len tak dokážeme naozaj predísť tej skaze, ktorá tu môže byť. Žiaľ. 70% je dosť. No. Takže teda snáď sa tomu. Nechceme žiadne percentá vidieť zničené. Chceme mať krásnu krajinu a chceme mať dobré hrozno a výborné víno. Tak. Ďakujeme veľmi pekne, pán Tancík, za vaše odborné rady. A ak budete mať otázky, kľudne kontaktujte pána Tancíka z firmy Ecofita. Myslím, že veľmi radi budete, ak vás čitatelia oslovia. Radi aj poradíte ochotne naozaj, takže držme si všetci navzájom palce. No
No, ďakujem za pozvanie a pravda, radi odpoviem na všetky otázky. Ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujeme vám za sledovanie. Pekný deň.